V bikeparku Kalnica vyrástla nová dualová trať na hlavnom svahu. Aj napriek faktu, že na trati nie sú veľké skoky, je vhodná pre pokročilejších jazdcov, nakoľko s pribúdajúcou rýchlosťou úmerne narastá aj náročnosť trate. Nahustené minilavice, dvojky a klopenky treba triafať presne. Pravú stranu už máme vyjazdenú do betónu, tak sa občas spustite aj po ľavej, nech nám to krásne sadne.